picie. To boskok. Ale zase masz iPhone. No. Ham, ham. Preto majú aj toto. Vieš, ak to si obrvá, pekáčku dojde si kurča s rýžou zo zemiaky. No to hej. Máš si necháť. Tak nechám. Tak mi ruky napli. A co vypínam? Vás tu pobijem teraz. Teraz ste, raz, dva, tri. A brzy vpredu na polo. Od tej cedulky. Ja som mal 5. Pán, podaj si bechnovky. Dedy kúpil. Ale... Obo nakonec šiel zobo, ty ho poškal do polejne, čo kedy? Budeš taký kilometr od vchodu a vtedy schopne. To bol S4 minúty, či S3 minúty. Som myslel, že ja som ti čítal S3, alebo S... Ha, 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 ha. Pada mat. Ale na dopu to je prijemné. Nie, kesne. Au. Dobre stojí. To a toto nehraje lepšie. A fakt hlavne počí, ja som... Ha, som vyšší. Ale kde už vidím naši? Ale bez toho, to si kvíli nepozerali. Tak dám niečo. No. Poďme tak, hore, vlajte. To také strachy s drogami. Ty si myslíš, to je drogy si... A vtedy vieš, majú akcie. Alebo dáme si to nikdy. Alebo to zveš, vieš. Vláda končí, vláda moc podpočíva. No a tak to še opíka. Tu hodinu som nestihol zísť dole. Ale ty vieš, či to bude hodina po hodinu? Maroši reže a ideme kúknuť na nejakú opustenú kokotinu tamtou horou, nie znam na čatý večer otec prišiel dneška nerobíme fronta ešte tu by počuli Fka furča haniska. Ja neviem, čo to mohlo byť. Ušikazy? Nic. Pažurina. Ja som podľa žandaru. Dolce gusto de la pažurina. Krasne, nikto rozu. Keď bude veľa bez zúba. To kotov, kotov tak je mali a ja som. A my sa tej... Ja, mňamka. To je fajná kolaska, dobrá? Ja, to je mňamka.